Ahoj, zdravím ťa. Ja som Zúza a vítam ťa pri dnešnom mini-mentoringu. Dnes sa budeme baviť na tému, prečo niektorí ľudia nevedia, čo od života chcú, prečo si myslia, že stratili smerovanie a nevedia, kade ďalej. A hlavne, čo s tým môžeš urobiť ty, ak práve toto teraz prežívaš. Povieme si konkrétne kroky, ktoré môžeš urobiť, aby si v tom mala jasno, a na záver ťa čaká malá výzva. Prečo ľudia nevedia, čo v živote chcú? Veľa ľudí dnes naozaj nevie, kam chce, aby ich život smeroval. Cítia sa stratení a jediné, čo vedia, že nechcú byť na mieste, na ktorom sa nachádzajú. Možno nie sú spokojní so svojou prácou, finančnou situáciou, možno partnerským životom, ale najviac, čo prevláda, je taký všeobecný pocit stratenosti. Mám pocit, že som sa v živote niekde zasekla. Navonok fungujem, ale vo vnútri neviem kam ďalej. Ja to volám taká životná dezorientácia. Nie si vyslovene nešťastná, ale nie si ani spokojná. Nemáš pokoj, tú vnútornú pohodu a v takomto stave sa nevieš radovať ani z bežných vecí. A keď sa opýtaš samej seba, že tak čo vlastne ja chcem, čo to je? Tak na túto otázku nevieš odpovedať. Prečo je to tak? Nechodíte na coaching? Ale nie. Áno. Ale nie. Teda, prečo nevieme, čo v živote chceme? No tak jednak sa bojíme, nechceme riskovať, nechceme vychádzať z tej našej komfortnej zóny. A poďme si priznať, že veľa ľudí iba rado rozpráva. Pri najmenšom, teda pri najlepšom plánujeme, ale nikdy nespravíme prvý krok. Potom sa to nabaluje a aj pre nás samotné to pôsobí zmätočne, nakoľko sa strácame v tých svojich nikdy nenaplnených snoch, ktorých je stále viac. Po druhé, najmä si čistého vínka. Chceme tie nesprávne veci z nesprávnych dôvodov. Naše ciele nie sú naše. Sú to veci, ktoré chceme kvôli tomu, aby nám ich závidel suseda, aby sme mali niečo lepšie, ako má kolegyňa. Ale nie je to a nikdy nebude to správne, na čo máme pracovať. Nikdy to nebude ten náš správny cieľ a nebudeme mať ani takú energiu, ani vytrvalosť, aby sme ho plnili, preto možno zostane niekde vzadu v poličke. Stretávam sa s tým, že ľudia hovoria, že no ale ja chcem, ja si to aj manifestujem, ja strašne potom túžim, aj pozitívne myslím všetko, ale pokiaľ to raz nie je tvoj cieľ, nepochádza z tej tvojej túžby, z toho, čo ty naozaj chceš, tak sa ti veľmi ťažko, ak vôbec splní. A ak sa teraz zamýšľaš nad svojim životom a hovoríš si, že ty fakt nevieš, čo chceš, ty nevieš, čo by si chcela, aké sú tvoje ciele. Neboj sa, vieš. Každá to vieme. Len si to niekedy tak úplne nechceme pred sebou priznať, ale mám na to taký malý trik, ktorý ti tu prezradím a ty si budeš vedieť spraviť zoznam tvojich cieľov. Takže poďme na to. Najprv si rozdelíš svoj život do 4 oblastí. Prvá oblasť vzťahy, druhá kariéra, tretia financie, štvrtá kondícia, zdravie. A teraz do každej tejto časti ideš písať sťažnosti. Sťažnosti, čo sa ti na tvojom živote nepáči. Áno, znie to možno zvláštne, ale človek je veľmi dobrý v sťažovaní sa, takže neobávam sa, že by si tam nemala čo napísať. Keď máš napríklad kondíciu, tak nepáči sa mi, že som lenivá, že nevládzem chodiť behať tak, ako som niekedy behávala. Nepáči sa mi, že mám zlé stravovacie návyky. Keď ideš do financií, tak nepáči sa mi, že nemám napríklad vedľajší príjem, nepáči sa mi, že nemám nastavené sporenia, že nemám poriadok vo financiách a takto postupuješ pri všetkom, čo sa ti deje. Nepáči sa ti tvoja kancelária, kolegyne sa ti nepáčia, hocičo.
naozaj nie je obmedzený počet tvojich sťažností na konkrétnu oblasť. Kvôli tým oblastiam je to také prehľadnejšie. Ak si tam chceš dať nejaké iné oblasti, ktoré sú pre teba relevantnejšie, daj. Toto je iba také orientačné. Dôležité je, aby si napísala tie tvoje sťažnosti. Druhý krok, keď už máš napísané sťažnosti, zober si druhý papier a zrkadlovite na ňo odpíš tie tvoje sťažnosti, ale v obrátenom formáte. Čiže sťažnosť premeníš na žiadosť, niečo, čo by si chcela. Keď sa ti nepáči, že nechodím behávať 3-krát do týždňa, tak napíšeš: chcela by som behávať 3-krát do týždňa. Rozumieme sa. Takýmto spôsobom ty si vytvoríš ten tvoj zoznam cieľov. Nie je to tak primitívne, jednoducho, ale také veci sú najlepšie zaberajú, takže ti odporúčam, určite to urob. Ja som to robila niekoľkokrát a vždy mi vyšlo niečo, čo som nečakala. Keď budeš mať spísané aj ten tvoj zoznam cieľov, tak trošku si to prejdi skúškou správnosti, ako sme sa bavili, či sú tie tvoje ciele naozaj tvoje. Či to chceš zo správnych dôvodov a vtedy, keď si s tým budeš istá, vtedy to bude v poriadku. Čo je veľká škoda je, že ženy sú príliš také opatrné a bojazlivé nie len pri realizácii cieľov, ale už pri tom samotnom stanovovaní si tých cieľov, hej, že už tam sa obávajú, tam sú také neisté, neveria si. Toto by som vám možno chcela tak vyzdvihnúť a apelovať na vás, aby ste si vy tie svoje sny a ciele postavili vysoko, aby boli vašim šťastím a nebojte sa za nimi ísť. Veď naozaj určite vo vašom okolí máte mnoho žien, ktoré sa odvážili ísť si za svojím snom, ktoré prekonali ťažké obdobia, ktoré začali podnikať a žiadne také výhovorky, že ja som už na to stará a to je už neskoro. Nikdy nie je neskoro. Proste kým dýcháš, tak za seba bojuj za svoje sny a neobávaj sa. Na to nie je priestor v tomto živote. Ja som si teraz, mi akurát došla knižka, taká inšpiratívna, Božena Slančíková Timrava, lebo aj vo svojej histórii máme mnoho žien, ktoré to nemali ľahké. Naozaj, že keď sa máme porovnať našu situáciu životnú s tou ich, tak sme na tom ešte dobre. Dnes máme mnoho možností a neboj sa, aj keď chceš zmeniť prácu v neskoršom veku, naozaj nebaví ťa, nenaplňa, prípadne už si v nej doslova nešťastná, že ťa to zožiera, už nechceš robiť tú prácu, tak nájdi si niečo, čo ťa bude aj živiť, čo ťa bude aj naplňať. Máš tú možnosť. Akože nie sú to nejaké výmysly, ale musíš si priznať tak úprimne, že čo by to bolo. Skúsim najprv tak povedať, že čo by si robila, aj keby ti za to nemuseli dávať peniaze, že by si bola úplne finančne nezávislá a potom na to nejakým spôsobom napasujú nejaké tie svoje záľuby, v čom si dobrá, svoje zdatnosti, aké máš a aké by si chcela získať, pretože toto veľa žien vidí ako prekážku a ja sa už nechcem učiť. A ja už, toto je nové pre mňa, to zase do tých nových vecí pôjdem. A ja som mala niekedy, teda občas mám taký predsudok, ale potom si poviem pre Boha, že všetko sa vieme naučiť. Keď je vôľa, tak tam je aj cesta. Hej? Takže nebuďte také ustrachané, nebuďte také do seba uzavreté, že iba toto je správna cesta a keď si už raz vybrala, tak s nej nemôžeš nikam inám vybočiť. To vôbec nie je pravda. Najdôležitejšie je urobiť ten prvý krok. Začni sa vzdelávať, zistuj si veci o tej oblasti, kde chceš uspieť, pýtaj sa ľudí, ktorí to už robia a uvidíš, ako sa ti zázračne, dobre, nie je to úplne zázračne,
ale naozaj ti budú chodiť do života ľudia, veci, informácie, ktoré ťa dovedú k tej tvojej práci alebo k tomu tvojmu cieľu, čo si dala, že si myslela, že sa ti nemôže nikdy splniť. Už len tým prvým krokom, že si ho spravila, že si ho stanovila ten cieľ, že si ho napísala a urobila nejakú akciu, že si nesedela doma a keby som mala, keby som bola, keby som... Keby. Nie. Poď, ideme urobiť ten prvý krok. Teraz to urob. Preto mám na záver pre teba aj takú výzvu, aby sme neskončili len pri nejakom písaní si zoznamu cieľov, pretože zase by sme zostali iba pri plánovaní, pri rozprávaní o tom, pri snívaní. Nie. Ty si teraz, v deň, keď si napísala ten svoj zoznam cieľov, stanov si v kalendári jeden deň od teraz za mesiac. To je jedno, či je to pondelok, či je to piatok, či je to víkend. Otvor si kalendár alebo diár, ak máš, a zaznač si tam ten dátum od teraz o mesiac. Dobre? Za 30 dní. Dajme 30, aby to bolo, no. Zhodneme sa. A v tento deň, ktorý si zaznačila, si skontroluješ tvoj zoznam cieľov, ktorý si dnes napísala a uvidíš, porovnáš, čo z toho si urobila. Aký krok si spravila, aby si splnila niektorý zo svojich cieľov. Možno pohneš vo všetkých cieľoch, možno iba v niektorých. Spravíš si potom takú štatistiku. V každom prípade bude to taká kontrola za mesiac, čo si spravila pre seba, pre svoje ciele. Budem ti držať palce, jednak pri písaní zoznamu cieľov, ale najmä teda pri ich realizácii, pri robení tých jednotlivých krokov. Takže veľa šťastia a pekný deň ti ešte želám.